My sa už momentálne nachádzame pred Univeldom, kde sa vytvára jeden skvelý projekt a v tomto projekte si predstavíme dvoch ľudí. Jedným z nich je Filip, ktorého som vám už na našom kanáli predstavil, kde driftoval, a ďalší z nich je Johnny, ktorého som už tiež spomínal, robí mi výfuky na skoro každom mojom aute, na Subaru aj na Mazde a vytvára ich vlastne z nerezu, vie vypracovať aj s hliníkom. A dnes si ukážeme jeho prácu, ukážeme si, čo sa tu v tejto garáži chystá. Máte sa na čo tešiť. Tak poďte. Ahojte, máme tu dlho očakávané video s touto kráskou, ktorá sa vyrába u nás v Sečovciach, u nášho známeho zváradského guru Univeld, u Johnnyho. A toto auto tu bolo dovezené konkrétne z Košic a na ňom sa tu robia jednotlivé doplnky, ktoré si teraz prejdeme. Ako napríklad výfuk a všetky tieto sania, ktoré tu boli dorábané, či už z hliníku alebo z nerezu. Ak máte záujem, ak máte záujem o tieto produkty, viete koho kontaktovať. Auto, ktoré tu máme, je Kazňa z E63 a vo vnútri máme M3 motor. O ňom nám viac povie už Filip, ktorého sme mohli vidieť v predchádzajúcom videu, ktoré sme dávali vonku. A môžete si ho pozrieť, kde driftuje. A vlastne, keď sa toto auto doskladá, tak ako spomínal, tak s ním chce jazdiť to King of Europe. No a momentálne je v takom štádiu, že o chvíľu na ňom jazdíme a dneska si ho ale nenaštartujeme, pretože ešte nie je natiahnutá elektrika, ale postupne si budeme pridávať jednotlivé veci a fázy. A na záver sa na tomto aute verím, že aj povozíme, keďže už sa to celkom blíži a budúci rok už by s tým chcel Filip jazdiť. Okay. Čau Filip, ahoj. Opäť ťa u nás vítam. Čau. Nie je to tak dlho, čo sme sa stretli. Tak povedz nám, čo to tu chystáš, keďže v predchádzajúcom videu sme nechceli rozprávať konkrétne, čo to je za auto. Tak povedz nám o tom viac, kde si to auto zohnal a z čoho je to vyskladané. Je to môj splnený sen, keďže som chcel jazdiť v pro kategórii, čiže hľadal som niečo podobné tomuto autu. Ja od malička som pozeral japonské videá, kde jazdili na tých takých veľkých chaseroch a BMWčkách a takýchto. Od malička sa mi páčili proste veľké drifterské auta, tak som hľadal nejaký kompromis medzi veľkým autom a niečím, čo vyzerá luxusne. Lebo aj v Japonsku teraz si idú na tom, že jazdia na nových autách a tak sa mi to veľmi páčilo. A šestka mi prišla taká neokúkaná, také auto, ktorého nie je u nás veľa. Málo ho vidno, áno. A presne tak. A doteraz som mal 36, ktorá keď si prišiel na preteky, tak tam bolo 20 36 a rozmýšľal som či 46, či 92, ale to je ďalšia 36 v podstate. Prídeš na preteky a ich tam 20 proste. A je nejaké obmedzenie, že napríklad sú určené auta, ktoré môžu jazdiť, alebo ja môžem si vybrať hocičo? Môžem upraviť to podľa tých štatistík a môžem jazdiť? Áno, áno. V Európe myslím, že môže jazdiť aj na aute, ktorá bola predokolka, vieš ho prerobiť. V Amerike je to ináč, ale u nás je to úplne jedno. Úplne jedno, hej? Ide tam len o to, aby spĺňalo tie jednotlivé kritériá. Prečo práve
motor z M3 a nie 2JZ ako dávajú, alebo nejaké iné? Vieš čo, chcel som 2JZ, pozeral som predtým po motoroch 2JZ, 1JZ, 2JZ a rôzne tieto japonské motory, ale vzhľadom na to, že som mal predtým M3, ktorá mala S54 sériovú, tak som celý ísť tou cestou, pretože to bol sériový motor, za celý rok som spravil, že som vymenil sviečky, vymenil som olej a ten motor bol bezporuchový, takže chcel som ísť presne touto cestou, je to sériový motor, ktorý bude trošku prifúknutý, takže verím tomu, že tiež s tým nebude žiadny problém, preto som to vyberal a je to podľa mňa novodobé 2JZ, je to moderný motor, má málo najazdené, je veľmi ľahký a veľký výkon sa z neho dá dostať. Tak je tu Twin Turbo, ak dobre? Presne tak, áno, dve turbo. To je robené naozaj len na to jazdenie, ale vidím, že to robíš trošku aj na to oko, na ten pohľad, aby to dobre vyzeralo. Musíte to páčiť. No a tie doplnky, ktoré tam sú, nám robí samozrejme Johnny, ktorého si teraz privítame u nás a povie nám o tom niečo viac aj on. A sa mám predstaviť? Iba že... Tak tu skoč. Hop, som tu! Ako to bude viackrát strihané podľa mňa, no. Cicho ešte raz. Počkaj sa. Tak a je tu náš Johnny. Čo Johnny? Ahoj, ahoj. Vidíte, že Johnny má toľko energie, pretože trávi veľa času v garáži a veľmi ho to baví a rád sa s týmito autami trápi. Asi. No. A povedz nám teda, čo konkrétne si vyrábal na tomto aute a čo tu ešte budeš robiť? Vieš vyrábať veci z nerezu a z hliníku teda? Čo si tu robil napríklad z hliníku? Z hliníku sa tu vyrábalo hlavne sanie, kryty vlastne na kasník, ktoré sa zablendovali, otvory, ktoré nie sú využité, intercooler, rôzne držiaky z hliníka. Držáky, všetko aj toto vieš prispôsobiť, hej? Tak ideme hlavne po váhe, takže ideme hlavne na to, že by to vlastne bolo z hliníku a čo najľahšie. Vieš vyrobiť napríklad aj, no jasné, tie výfuky celonerezové, vieš vyrábať aj napríklad nejaké rámy, keby mal niekto záujem? Áno, áno. Vieš vyrábať rámy, vieš vyrábať teda výfuky a z hliníku hocičo. Rôzne bažbary vlastne na autá. Všetko podobne. Si ohýbaš sama, alebo to dáš niekde ohýbať? Všetko sa tu vyrába. Ja chcem niečo, donesiem ti nejaký materiál, alebo ty všetko aj objednáš? Všetko viem zaobstarať, pokiaľ daný človek na tým trvá, že vlastne zoberie a bezstarostne sa chce postarať o to, že donesie sem auto a príde po auto hotové na finál. Takže riešim si to väčšinou sám. Nerobí len auta, samozrejme robí aj iné veci, ale my sme tu hlavne kvôli tým autám. Teraz si spolu prejdeme celé auto a povieme si o ňom viac, aj si ho dvihneme, ukážeme si aj zo spodu. Takisto nemáš problém, predpokladám, spraviť ani také veci, ako keď je niečo, že potrebuješ vybrať motor a tak si zručný a vieš všetko proste si prispôsobiť. Áno, že nemusí sa auto proste prevážať z jednej dielne na druhu, ale keď to potrebuje, auto si dvihne na zdvihák a všetko si upraví podľa seba. Máš skúsenosti aj s takými mechanickými vecami, čiže si s tým vieš poradiť. Určite. Poďme si teda pozrieť toto auto zblízka. Tak, ja už mám kameru v rukách a zameráme sa najmä na týchto dvoch pánov, ktorých tu máme a nám predstavia, čo to tu je. Keďže ako vidno celý ten motorový priestor a v podstate si ukážeme, aj celé auto bolo vylakované. Za čo ďakujem strašne Dominikovi z Košíc, ktorý sa do toho ujal. Nevedel, do čoho ide a potom to pochopil, že to nie je veľmi jednoduché, keďže striekal aj rám, aj celú kasňu a všetko. Ale podľa mňa sa to veľmi pekne podarilo. Johnny nám ešte predtým tam zavaril tie výstupy na klimatizáciu, na kúrenie. Čiže poviem, celé auto vlastne od čelného okna dopredu je hliníkové. Takže Johnny sa musel vyhrať s hliníkom. A potom prebehla celá premena motorového priestoru na to, aby tu vošiel tento motor. Vyrábali sa držiaky, ktoré tiež Johnny zváral, pretože celá nápravnica je z hliníka. No a osadil sa tu motor a teraz v podstate v poslednej dobe sa tu vyrábali tieto veci, ako chladič na intercooler a rozpera sa tu osadzala, keďže som tu chcel mať, aby to vyzeralo ako v M3 motorovom priestore. A inštalovalo sa potom BC Racing podvozok, je tam všetky ramena, teda celý lockheed, je tam IRP. Hej, to si môžeme pozrieť zo spodu, jasné. Viem, že si tu vyrábal tieto uchyty. No, prerábali sa, lebo keďže to bolo z M3 a ide to do M6. Oni trčali asi až tak. Hej, oni boli o 20 cm cca dlhšie. Tu sa to prerábalo na týchto bodoch, tuto zo spodu. Najprv sme to chceli ináč, najprv to bolo trošku ináč, ale mne to sériovo sa tá rozprava v podstate uchytáva nejako takto, hej, že tu má nejaké uška, samozrejme v M3 ten motorový priestor vyzerá ináč. Najprv sa to nejako spravilo, neboli sme s tým spokojní a Johnny to teraz takto krásne prerobil, že nevidno to uchytenie, hej, že to vyzerá ako, že by to držalo na dvoch miestach, ale tuto je skrytý taký elegantný držiačik, ktorý tu drží. Nemá tá rozpera spĺňať nejaký akože účel funkčný, má to byť akože vizuálny doplnok len. Čiže keď sa ti pokazí auto a otvoríš, tak aspoň, že sa človek usmeje. Presne tak, nech to aspoň vyzerá nejak. Ja dúfam, že nebudeme ju často vidieť, že nebudeš to často otvárať. Dúfam, že nie. Ale tak, no a tu už môžeme vidieť tieto hrubé trúbky, ktoré tu Johnny dal. Je to hliník teda? Áno, áno. Tie si zváral úplne z obyčajných rovných rúr, alebo už máš... Nie, vlastne Filip dodal z Rejshopu kolena.
My sme si dopredu povedali, že aké uhly by tu mali ísť, také to doniesol, sa poskracovali, narezali sa vlastne trubky a všetko sa dokopy pozvaralo. Bola to alchymia to vymyslieť, lebo tu je chladič, ktorý tlačí vzduch, čiže chceli sme sa tomu vyhnúť. Tu sme nechceli zase, aby tam zasahovala voda nejak z kolesa a tak ďalej, čiže celé to trebalo vymyslieť. Johnny to spravil veľmi elegantne, tu napríklad ani nevidno držiačik, celé je to pevné, chodí to na tej pružnej spojke, tam je tiež veľmi elegantný držiačik a ešte príruby v podstate sme zohnali z Ukrajiny, tam je ten veľmi šikovný chlapec, to tam vyrába, ktorý nám to poslal. Takisto hliníkové všetko? Všetko je hliníkové, hej. Je tam 80 mm priemer, tak to má aj sériové auto. Ja som najprv plánoval, že tu dáme sériové airboxy, ale nakoniec som z toho zišiel a Johnny tu vyrobil takéto krásne sane. Ono, jak je to už tam nahodené, všetko vyzerá, že je to jednoduché. Každý si myslí, že to je len, tu som prišiel, lebo som tu niekoho trubku zavrslil, vieš. Ale vymyslieť to tak, aby všetko pasovalo a vošlo to tak, ako... Proste tak. Musí sa to vyhnúť rozpere, tomu sa to musí vyhnúť. Aby to nešlo. Hej. Tak veľa človek skúšal vlastne, že by sme to tam nasekali. Je dosekaný trošku. Mali sme tu JR-kové filtre z Rejshopu. No to som sa chcel opýtať, že budeš nejak riešiť, aby to nesalo ten teplý vzduch, alebo budú nejaké boxy urobené? Vieš čo, zatiaľ to nechám takto, v podstate auto jazdí bokom, čiže bude to nasávať z bočných strán. Je tu celá Sahara, ktorá vysáva vzduch len z tej strednej časti, čiže nebude sa to nejak byť s tými hliníkovými hadicami, teda trubkami, ja verím tomu, že to bude v pohode. Dali sme tu ešte z Rejshopu aj hydrofóbne návlevky, takže to nebude sať ani vodu, ani nič podobné. Že to ostáva na tom, keď... Áno, to je taký hydrofóbny návlek, na ktorý vyslovene, keď naleješ vodu, tak ona stečie po boku a nič sa nedostane do filtra. Okay. A svetla teda nebudú, alebo budú? Budú. Zatiaľ ich tam nedávam z dôvodu, že na šesku sa dosť ťažko zháňajú, sú veľmi drahé, čiže šetrím si ich. Nemám ich tu na nárazník predný, je tu zatiaľ len takto položený, keďže ešte tu chýba tá predná výstuha. Johnny tu momentálne pracoval na Mishimoto chladiči, nie je to vodný chladič, ide cez neho voda, ale je to chladič na intercooler, keďže tento motor používa vodou chladený intercooler. Cez tieto hadice tu ide vzduch do turb a cez tieto trubky tu ide voda. Takže voda chladí celý intercooler a toto je ten chladič, ktorý má v sebe tú kvapalinu. Dal som tu tento Mishimoto, pretože má väčší objem a nie je plastový, sériovo je to takýto maličký hliníkový hliníkový s plastovými krajmi, ktorý vôbec sa mi tu nepáčil. Takže auto bude dostatočne chladené? Určite. A ešte tu Johnny bude dorábať olejový chladič, ktorý pôjde dopredu na taký maličký bažbar. A vzadu je tu skrytý, nenapadný aj chladič na prevodovku, keďže auto má DCT automatickú prevodovku. Hej, to si poviem, až keď budem vo vnútri, lebo to ma zaujalo. To som nevedel, že to má automatickú, myslel som, že to bude manuál. V podstate to je manuál, ale je to automat. No, to si poviem. Tieto kolesá sú momentálne požičané z kamošovej 36, ktorá stojí tamto vedľa, ale bude mať tieto isté kolesá. Sú to Japan Racing SL01, podľa mňa celkom dobre vyzerajúce autá v štýle BBS, hodia sa na BMW. A sú veľmi ľahké. Je to v podstate najľahšie koleso, ktoré vyrába Japan Racing. A v podstate klasika, štifty, matice a sú tu aj väčšie brzdy, ktoré boli zachované z M3. To sú zemka, hej. Hej, M3-kové. Celé auto je taký mix M6 a M3 dokopy. A pneumatiky budeš obúvať takéto 235-40 R? To ešte uvidíme, budem sa s tým musieť vyhrať. Neviem ešte presne, aké T-čko použijem a akú šírku disku, keďže je tam Lockheed IRP. Musím to veľmi premerať a dať si na to pozor, aby to sedelo. Aby to nešuchalo pri vytočenom rejde. Zase chcem, aby to bolo aj pekné zarovno. Neznášam, keď trčia kolesa, ja to musím aj pekne zarovno, čiže aj s tým sa musím vyhrať. Bude to ešte alchymia. Pán je perfekcionista. Musí to vyzerať dobre. Perfekcionisti. Potom tu tak auto stojí dlhšie trošku. Ale zase ten výsledok stojí za to, že? Áno, určite. To hliníkové tam, čo môžem vidieť, ten držiak, alebo čo to je? Je to, držiak, tam budú vypínače. Ale slúži to v podstate ako predloha. Ja to chcem potom dať vyrobiť z karbonu, ale samozrejme len tak voľne som to nemohol dať vyrobiť. Johnny tam spravil ako keby také kopyto. Johnny tam vyrábal aj ochyty, palubovky. Dosť toho mal náročné, keďže musel liesť pod palubku, doslova si tam ľahal. V minulosti tu už bolo to auto, že on sa tomu predtým už venoval. A vyrábal tu držiaky, sedačky, vyrábal tam uchytenie, nádrže, keďže vzadu, keď sa pozrieš, tak tam je celá nádrž je v podstate ponorená do zadných sedačiek. To si môžeme potom aj zo spodu ukázať. Teraz tam robil nejaký kryt na tú tankovaciu hadicu a stále akože nejaké maličkosti, ale ono sa to povie, že je to maličkosť, len je to väčšinou robota na celý deň pri takýchto autách, keďže chceme, aby to aj dobre vyzeralo, aby to bolo funkčné a Johnny sa s tým vie pekne vyhrať. Tak naozaj človek si povie, že len uchytí kapoty, ale je to celodenná robota. Ďalej sú tu samozrejme plexi okná,
ktoré som dával na celú kasňu. Nainštalovala sa aj karbonová strecha, ktorú som tiež vlastne tuto u Johnnyho odstraňoval, lebo pôvodne to bola oceľová. Jak sa to akože toto človek vyberá? Dá sa to vybrať. Ono tu nalepené, aj sériovo je tu nalepené takým silným lepidlom dookola a ešte aj cez prepážky. Karbon nevieš nanitovať ani nič podobné, čiže ono sa to takto uchytáva lepením. Tu nadzadu ten otvor, čo tu vlastne bude? No, tu je chladič, ako vidíš. Vzadu je vodný chladič, do ktorého bude vstupovať voda cez klasické AN16 fittingy. Je to M5-kový chladič, zvolil som ho preto, lebo má dosť veľké rozmery a je celohliníkový, takže dali sa tu navariť tieto vstupy, výstupy. Čiže tiež tieto všetké uchyty si robil? Áno. To vlastne bolo predtým, ako Filip spomínal, že jak to bolo auto, pred lakovačkou sa to robilo všetko. Tieto držiaky, aj vlastne ručná brzda, držiaky a všetky tieto veci, ktoré pred striekaním musia byť hotové. Dával sa tu aj M5-kový chladič, ktorý je 1000 W, takže verím tomu, že to auto nebude mať problém s chladením. A ako vidno, chýba tu asi meter z auta, ktorý sa... Budú aj svetla, všetko, je? Všetko, ktorý sa, zadok sa vlastne vyrezal kvôli tomu, že tu bude robiť Bartok Tomi, ktorého mám z Haja, týmto ho pozdravujem, veľmi pekne mu ďakujem, maká na celom zadku z Carbon Kevlaru. Čiže zadok bude ohybný, keď trafím ho do steny, tak sa len zohne, vráti sa naspäť. Presne tak. Tak to je super. Tu mali robiť všetko auto z toho. Tu máš vlastne miesto na autobatériu? Áno, tam bude baterka odľahčená litiová vlastne z M3, ktorá sa tam dáva sériovo a sú tu BC Racing tlmiče. Okno je naschvál takto vyrezané, je polovičné, tu je stena. Okno je polovičné z toho dôvodu, že pekne tu bude vstúpať vzduch a bude sa vysávať cez zadok vozidla, ktorý bude vyrezaný. Čiže toto bude stále otvorené? To bude stále otvorené. Tam môže aj pršať, tam nie je žiadna elektronika a nič podobné, kľudne tu môže padať voda. Chladiču to nevadí? Chladiču to nevadí. Každý, kto sleduje nejak drifty, tak vie, že toto je štandard. To v podstate robia na veľa autách takéto úpravy. Buď si dajú celé okno a len kufor majú vyzraný. Je množstvo spôsobov. Ja som sa nechal inšpirovať Jamesom Deanom, ktorý to má presne takto na svojej Silvii a išiel som touto cestou. Tu môžeme vidieť už tú nádrž. Tu si niečo robil konkrétne? Tieto veci, ako tieto do plexiskla vyrezával si to Filip všetko. Ja som robil vo vnútornej časti, zásah do karosérií. Tu sa robilo na spodku, to ono nie je tak vidieť, ale sa vyrezala veľká diera do karosérií a vložil sa tam plech. Áno. Ktorý si ty všetko pohybal sám? Áno. Nádrž musí byť v obale. Áno, presne tak. Čiže toto je obal? To je čisto zakrytovaná, hej. Aha, a vo vnútri je nádrž? Vo vnútri je schovaná nádrž čerpadlo. A tam... Toto je takisto. Tlakom nejakým dávaš benzín, alebo nie, normálne klasicky tu naleješ palivo, ktoré potom tečie do nádrže a cez fittingy, ako sú vzadu, len menšie, sa posúva palivo do prednej časti. Okay. Je tu celý hasací systém, je to povinnosť v podstate na drifty mať hasací systém, takisto dodávaný z re-shopu, je to elektrický hasací systém, takže ja potom na palubovke len stlačím gombík a trískami sa začne rozprašovať hasivo, ktoré musí byť podľa FIA požiadaviek 2 trísky v interiéri a 4 trísky v motorovom priestore. Johnny tam uchytával ručnú brzdu, vyrábal tam komplet držiaky na ručnú brzdu, potom to uchytenie palubovky a myslím, že aj volantovú tyč si tam nejako upravoval. Hej, tam bol nejaký problém s tým. Bolo tam viacero vecí. Ktoré nevidno. To je o tom, že vlastne tu je plno drobností, ktoré nevidno a plno času. Tie hydraulické brzdy ručne viem, že aj vyrábaš teraz. Áno. Ktoré si mali súťaž, takže určite sledujte jeho profil, Univel. A kľudne si viete takúto hydraulickú objednať buď u ňoho, alebo aj cez RaceShop. Áno, máme ju aj v RaceShope samozrejme. Toto je síce ručná z Litvy, ale je to podobný výrobok. Johnny sa tiež nechal inšpirovať toto ručnou brzdou a funguje to veľmi dobre. Tu v interiéri vidno aj potom HTG Shifter, ktorý ovládá celú tú automatickú prevodovku DCT. Hej, tu som chcel, že by si išiel. Funguje. Pôjdem tam, hej. Haša, to je vyvážené všetko, ty. To nie v Košicoch smejú. Sečovci. No už máme za volantom vodiča tohto auta. Je automaticko-manuálnej prevodovke. Auto má 3 pedále, ako ste si všimli, ale prevodovka je automatická. Je tam DCT, čiže Double Clutch Transmission. Je to vlastne this my shit. Of girls so free like me. Automatická prevodovka z M3, z M5, z rôznych modelov BMWčok. A poľská firma HTG robí takú vec, že si kúpíš mechatroniku, ktorú dáš do prevodovky. Tým pádom ty už vieš ovládať tú prevodovku. Tu ešte poje riadiaca jednotka od nich, ktorú tam chcem nainštalovať. A v podstate tá riadiaca jednotka ti umožní čokoľvek si nastaviť na tej prevodovke. Vieš
vieš naučiť tú prevodovku, že máš spojku, čiže dokážeš kopať do spojky, dokážeš ju jednoducho ovládať, hej, čiže plus a minus, takisto ako nejaké iné sekvenčné prevodovky. Dokážeš si tam nastaviť nejaký launch control, dokážeš si tam nastaviť aký tlak turba, dokonca na akom každom zaradenom stupni chceš mať, všetko tam vieš riešiť. Čiže už je to akože nejaká motošportová prevodovka trošku prerobená. Ale ty keď potrebuješ si kopneš do tej spojky a ideš do toho driftu, prípadne keď si chceš radiť so spojkou každý jeden prevod, tak to vieš aj tak. Vieš, akože vieš mať aj Dčko, hej, že by si akože nechal automat úplný, ale tá prevodovka je, aspoň v mojom aute bude nastavená tak, že ja si musím zaradiť. Ona ma nechá vytočiť, nechá mi urobiť obmedzovač, ale musím ja zaradiť ďalší prevodový stupeň, v podstate až do 7 prevodových stupňov to má, čiže ona... Okay. Čiže také sekvenčné riadenie by si povedal áno. Vedľa máš vlastne hydraulickú. Áno. A tá prevodovka vlastne bude chápať to, že ja si stlačím spojku a ťahám ručnú brzdu. Johnny nám tu ešte bude dorábať potom snímač, keďže spojkový pedál už nie je hydraulický, ale bude elektrický. Je tam normálne taký potenciometer, ktorý bude vlastne snímať, koľko ja mám vyšlapnúť tú spojku, aby som dokázal zatiahnuť ručnú brzdu, kopnúť do spojky, aby som vyťahol otačky motora a tak podobne. Hydraulická ručná brzda je napojená na celý brzdový systém, čiže ty auto si nevieš zabrzdíte ručnou brzdou. Akože na parkovanie myslíš? Nie, s ručnou brzdou nevieš parkovať, vieš, že normálne zatiaľnú, aby zastavila zadné kolesa. Čiže si dáš len parking? Musíš ho vybrať. Neviem, či v tejto prevodovke sa dá nastaviť parking, keďže tam je taká páčka, ktorá, keď v normálnom aute si stlačíš pečko, tak vystrelí taká páčka, ktorá zaistí chvált. Tu sa to nedá, hej, tu bude musieť buď niečo podložiť, alebo proste vytočím volant a... Takže ak uvidíte toto auto na driftoch a sa vám zapáči, kľudne si ho môžete otlačiť. Tu vidíme ten chladič, tie hadice s tými fittingami v podstate budú pokračovať tuto dole a budú sa napájať až tam sa dostaneme. Je tu klasická M6-ková náprava, ktorá bola vystúžená, teda celá bola ošetrená. Sú tu powerflexy na celej nápravnici, tu samosvorný diferenciál M6-kový. Potom sú tu M6-kové polosy, ktoré sú napojené na M3-kové náboje, čo je zaujímavé. A potom sú tam aj M3-kové brzdy. Krásne nalakované. 307, tak sú sériovo, ja som s nimi aj nič nerobil. Sú tu Silver Project ramena, kompletne nastaviteľné, BC Racing podvozok, čiže taký ten basic shit by som povedal na to, aby človek mohol šmýkať, keďže potrebuje si nastaviť úplne kompletnú geometriu. A tu už začína taká robota, ktorú robil Johnny. Začal to PCO, ktorý robil aj RAM a Johnny to potom celé ešte nejako upravoval. Tu je teda tá nádrž. Áno, Pyrotect, FIA homologovaná nádrž, ktorá sa tu osadzala. Najväčšia robota bola túto, keďže sa tu inštaloval M3-kový kardan, ktorý je karbonový, je ľahučký a trebalo ho prispôsobiť na M6-kový kardan, tak Johnny sa tu s tým vyhral. Tak tu sa musela robiť príruba, nejak to vymyslieť, aby pasovalo do seba, tak sa tu vysústružila taká príruba, ktorá sa aj privalila na tú pôvodnú časť z M3. A ty si to obvaral ešte aj znútra, však? Hej, je to aj znútra obvarené. Je to tak spravené, aby to bolo hlavne presne v osi, aby to nehádzalo. No musí to byť pevné, aby sa to nejako nerozpadlo, lebo pri driftoch sa stáva, že držíš spojku, ťaháš ručnú, potom zrazu pustíš spojku, zatlačíš plyn a z nulových otáčok tam máš proste, neviem, 6000 otáčok, tak by to neprežilo, keby to bolo nejako slabo spravené. Tu je potom ďalšie turbo, to sme vám klamali, to automat 3 turba. Oh my god! Wow! Ale nie, je to vlastne vodná pumpa. Motor nemá vodnú pumpu, ja som ju odstránil. Motor nemá žiadnu mechanickú vodnú pumpu, používam len túto elektrickú. Davis Craig z Raceshopu bude viesť do týchto trubiek tú chladiacu kapalinu. Tá nádrž, z ktorej idú tie trúbky, tu je nejaký palivový filter a ide to až úplne dopredu k motoru. Ide to dopredu, tam je palivový regulátor a takto ide do motoru. A sú pancierové alebo čo sú? Oni sú pancierové a teflonové. Áno, čiže to len tak nerozsekneš na niečom? Toto nie, a ešte je to aj teplná ochrana Races, ktorá to chráni pred teplom, keďže tu bude výfuk, ktorý bude Johnny robiť. Sidetek, 10 mikronový filter. Všetky tieto diely sú dostupné na Raceshope. Tam pracujem, čiže Raceshop mi dosť pomáha s tým, aby som to mohol. A výfuk budeš robiť teraz niekedy? No, plánujeme najprv tie maličkosti už dokončiť, ktoré už budú behom týždňa a dajme tomu o týždeň sa pustíme už do výfuku. Aký výfuk tu zvolíš, alebo ako pôjde? Tu pôjde nerezový, Filip chcel aj titánový, ale nejak sme sa potom rozhodli. Sme sa ukľudnili trošku. Už to je moc. Pôjdu dve 76-ky, asi niekam tuto budú končiť, tu sa budú spájať do jednej 85-ky trubky a pôjde to až sem do zadnej časti.
A niekde tu sa to ukončí, smerom do dola. Hej, do dola, to Aj pôjde. tlmič, alebo... Vieš čo, zatiaľ to nechám bez tlmiča a uvidíme, ako to bude učať. Keď to bude problém, tak tam dáme potom aj tlmič. Bude to končiť len túto vlastne do zeme, keďže máš v driftovacích predpisoch máš väčšinou, že najkratší výfuk má byť po diferenciále. Čiže zbytočne mi ťahať výfuk až dozadu, kde sa môže stať, že vznikne nejaký náraz alebo niečo, takže to bude končiť len túto. Čiže si treba zapamätať túto budovu, keď sa naštartuje, tak už tam potom okná nebudú asi. Popraskané. Nice. Keď robí niekto okna, má biznis. A zo spodu vidno, že to je celé vylakované, tak ako som hovoril, Dominik spravil brutálnu robotu s tým, že sa s tým vyhral. Robili sme to u nás v garáži, v maličkej garáži s maličkým kompresorom. To môžeš potom chodiť aj na tie show and shine v podstate. Presne tak, otočím auto na boga. bude to presne Tu tak. na všetky tieto zvary, predpokladám Johnny, hej. Áno, toto vedenie vlastne na vodu sa vyrobalo tu. Nezdá sa, ale je to s tým babračka, hej, je to tu malé, potrebujete to... Tak keď treba uchyty vyrábať, vymyslieť, aby to vošlo to tu, kaďale je to najlepšie. Celý ten žľab si vyrábal. Hej. Vždycky sú dva tábory, alebo tri tábory. Buď máš niečo vlastnoručne vyrobené, alebo máš Weisswap, alebo máš IRP. S IRP spolupracujeme my v Rejshope, ja s nimi komunikujem, boli veľmi milí na to, aby mi trošku prispôsobili toto rameno, keďže tento kit je z E92 M3, tak trebalo tu urobiť nejaké zmeny na tomto ramene, oni mi to tu trošku vysústružili, trošku ináč to prerobili a už to funguje dobre, ale Johnny tu musel aj tak tieto vymedzenia na Unibal vyrábať. Tiež ďalšia maličkosť, ktorá sa nezdá, ale treba to upnúť do stroja, vyrovnať, Stiahnuť vlastne na sústruhu a pretože on to bol tak, aby to vošlo. Takéto dlhé tu boli, keďže M3 má obidve tieto uchytenia rovnako dlhé, M6 to má trošku ináč, tak Johnny musel toto skrátiť a už to funguje. Myslím, že to má celkom dobrý rate. Jo, to akože brutál. Akože na parkovanie pri Tesku podľa mňa to bude celkom fajn. Rýchle. Aj tu na pekne vidno celý ten systém. Má tu predĺženia na to riadenie, komplet vymyslené celé ramena. Krásna tehlica na CNC-čku opracovaná. A tam vidno aj BC Racing podvozok. Ja som si tu vyrábal potom teflonové hadice komplet na brzdy. A hlavne mám obrovskú radosť za Rottinger kotúče, ktoré venoval Rottinger ako sponzorský dar pre toto auto. Takže Ďakujeme. dúfam, že to bude brzdiť veľmi dobre. Johnny tu potom urobil obrovskú prácu na tomto riadení, keďže ja som chcel použiť M3 riadenie elektrické. A trebalo ho osadiť do napravnice, ako vidno celá napravnica je vyrezaná, je vystúžená. Samozrejme to, čo sa vyrezalo, sa niekde doplnilo, aby bola pevná. Za koľko je spraviť taký klasický výfuk, ja neviem, na nejaké BMWčko, dajme tomu E46? Časovo? Časovo. Tak ono sa dá určite behom po dohode 4-5 dní maximálne, do týždňa auto Je spravené? je spravené, hej. Záleží, áno. Záleží asi, čo tam Lebo použiješ. práce Kým je je tu dosť. toto, takže tak skoro ešte nie, ale už keď bude video vonku, tak už tu môžete voziť auta. A ešte tam- parkoviska je vonku. Tu je ďalší projekt, ktorý No, ešte čaká, tomu som chcel, ktorý... áno. Čo je toto vlastne, Johnny? Povedz nám. To je 46 trojkovým motorom, Nie, takisto 36. E36. Poďme ešte raz. Kde som? Tu máme BMW E36 s M3 motorom, takisto ako má Philip. Je to ten istý motor, S55. Má čaká pomerne to isté, čo na Philipovom aute. Čiže všetko kompletne budeš robiť, ty Áno, zase áno. palubovka. Ram je tu už spravený, ako môžeme vidieť, čiže budeš robiť palubovku. Áno, motor osadzať, takisto... Všelijaké uchyty. Hej. Môjho dobrého kamaráta, s ktorým som už dlhé roky jazdil, Aďo Bystrický, som ho pozdravujem, ja som ho zlanaril, aby donesol auto túto k Johnnymu, keďže si myslím, že Johnny je dosť šikovný, to vidno aj na mojom aute, aby mu donesol auto a Johnny v podstate pripraví to auto tak, že už v úvodzovkách bude vedieť to auto odísť stade, samozrejme bude treba ešte dorobiť elektriku a nejaké maličkosti, ale to auto už bude ready na to, aby sa naštartovalo a mohlo sa jazdiť, takže dúfam, že budúcu sezónu Sa si povozíme aj na to. budeme klepať dvere, áno, presne tak, na obidvoch autách. To sú také dlhodobejšie projekty, no a také jednorazové výfuky a také veci, to s tým Johnny nemá problém, to sa spraví, vieš to spraviť aj popri takých väčších veciach. Áno, určite. Hej. Vždy záleží po dohode. A času. A od ženy, A od ženy. ktorú Deti. pozdravujeme aj doma a tolerujete to zaľubí. Isto Johnny chystá niečo aj pre seba, nebudeme prezradzať, ale verím, že si to raz predstavíme. A Plány sú. spolu jazdiť a brazdiť ulice Sečovec na Dargove. Dobre, čo by si ešte na záver k tomu povedal? No ja dúfam, že to bude hotové čo najskôr. Zajtra. Zajtra.
Ale samozrejme nemyslím len Johnnyho, myslím kompletne celé auto, keďže tu sa ešte bude čakať na elektriku, bude sa tu čakať ešte na ten zadok, kým sa vyrobí. A dúfam, že budúcu sezónu sa povozíme, keďže už mám také abstinenčné príznaky z toho, že sa nevozím. Každý si myslí, že to je len, tu som prišiel, lebo som tu niekoho trubku zavrstil. Aj keď mal som príležitosť sa voziť, ale nie na tomto aute, tak dúfam, že to už bude čím skôr hotové a budeme sa voziť a hlavne chcem poďakovať každému, kto mi s tým pomohol. Každému jednému, nechcem to teraz menovať, lebo určite by som na niekoho zabudol, ale Johnnymu, áno, samozrejme, a aj sponzorom Rejshopu a každému, kto venoval, aj keď len 1 euro, alebo hociaký najmenší diel do toho auta, som veľmi vďačný a dúfam, že sa teda povozíme ďalšiu sezónu. Čiže určite dajte odber, like, tu na Univelt, tu na Filip Dorifto. Ahojte, ja som momentálne akurát na ceste do Univeldu, teda do Jankovej garáže, ideme si natočiť ten výfuk, ktorý nemal ešte dokončený. Uvidíme, ako sa s tým popasoval. Vzadu mám akurát polep, ako si môžete všimnúť, mašiny z východu, ktorý pôjde na zadné okna mojich aut, aby každý vedel, že sme mašiny, milí moji mašiniaci. Kto by mal záujem o takýto polep na zadné okno a chce nám robiť reklamu, chce dať vedieť, že je z východu a nehanbí sa za to a prípadne má aj auto natočené na našom kanáli, tak to uvítam, treba mi napísať, dáme vyrobiť a nalepíte si to na svoje auto. Daj mu ohňa? Daj mu ohňa. Plakáči, makáči. Ahoj. Prepad. Ahoj. Čau. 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 No a my ideme aplikovať ešte logo, aby každý vedel, od koho je tento výfuk a ukážeme si, ako to prebieha. Nalepili sme tu takú nálepku srandovnú, ktorá stojí 100 eur. Ideme vypaliť z nerezu na povrch. Aha, ty to tak robíš? Jak so zmizíkom? Ono určitý druh materiálu z toho nerezu vyťahne na povrch a ostane na povrchu na stálo. Samozrejme pri obrúsení s lamelákom to zvíde dole. Takto. Super. Tak vytetované. Tetovanie na výfuk. Tetovačky robím. Je to tam. Paráda. Dobre to je. Tak už sme tu pod autom, výfuk máme nahodený a hotový. Je nádherný. Môžete si všimnúť tie zvary, ktoré sú takisto preleštené, čiže neostávajú bežne ako... Jak sa to povie, keď je zafarbený zvar? No tak jak, opálený. Nie sú opálené, hej. Čiže sú takto pekne vyleštené, celý výfuk. Ako môžete vidieť dozadu. Tu máme už aj značku, ktorú sme si pred chvíľou ukazovali, ako sa vypaľuje. No a tu je Janko. Ahoj, ahoj. Ktorý tento výfuk robil. A povedz nám, z čoho pozostáva tento výfuk, prečo si ho robil práve takto a ako prebiehala výroba. Chcelo to vlastne čo najväčší priemer, hej, aby sa išlo, takže máme aký priemer? tu je downpipe je zo 76, jedna 6 stena. Priemer taký veľký asi hlavne kvôli tomu turbu, predpokladám. Hej. A vlastne si ho... A spája sa to do 85-ky trubky. Čiže tu si ho spájal do... Hej. A tu je taká ako sploštená. Áno, to sa muselo kvôli tomu, že je to už dosť veľký priemer, málo priestoru, tak sme sa museli schovať pod kasňu a tu už sme museli aj počiť trubku. Čiže keby zostala normálna trubka... Sme určite o 2 cm dole. Bol by problém a auto by šuchalo. Hej, to bol by najnižší bod na aute. Ako si splošťoval tú trubku? Na lise, štandardne na lise mám takýto prípravok, aby rovnomerne tú trubku deformovalo alebo lisovalo, hej, že by s tým nebol žiaden problém potom pri ďalšom napájaní a postupne. Že by rovnak som stále mal. Keby niekto chce napríklad koncový výfuk sploštený, mať tú koncovku, tak vieš v podstate to... Nie je problém. Dobre. Tu sme mali najväčší problém, pretože bolo tu najmenej priestoru. Karoséria vlastne zahýba sa do dola. Tým, že je tu držiak prevodovky, ktorý som mohol tiež inak vymyslieť, keď som ho robil. Ale nevadí, vyhrali sme sa aj tak. Tak je krajší. Hej, no. No a v tomto bode takisto sme museli pučiť to koleno a už tu to druhé koleno, jak pokračuje,
tak už sa išlo normálne. Čiže v podstate je to celé sploštené. Hej, od Y až po to prvé koleno. Hrubá rula až do konca. Tu máme napríklad uchyt, ktorý si takisto ty vyrábal. Áno. Prečo sa tu napríklad ohýbala tá rura? Práve Kvôli nádrži, aby neohrievalo palivo. Vlastne tým, že výfuk bude mať svoju teplotu, tak aby nesalo teplo na palivovú nádrž. No a v tomto bode tu sme to dávali Inconel. Čo to je ten Inconel, pre tých, čo nevedia? Akože na čo slúži, tak som to myslel. Tak je to tepelná izolácia hlavne. Čiže ako keby nahrada tej Tak pásky. namiesto pásky, áno. Termopásky sa už v dnešnej dobe začína používať Inconel. Pod tým leškom tenkým je izolácia na vysoké teploty, ktorá chráni odraz tepla a ho vracia späť. No a tým, že tu je manžeta na poloosi, tak aby to chránilo, tak sme tam dávali Inconel. Aby neprehrieval. Áno. Ako si ho tam pribodoval, ten No, Inconel? tak s tým bol trošku boj, ale nakoniec sme sa s tým nejak popasovali a Teda dá sa to spojiť s hej, tým dá sa nerezom. to aj TIGom, aj COčko. Čo by si ešte dodal k tejto super práci, ktorú si vykonal? Bolo to namáhavé? Bolo to dobré. Chceš pozerať rodinu a svojich blízkych? Nie. Ešte čo ťa čaká vlastne na tom aute, lebo vieme, že ešte nie je koniec a ešte niečo sa bude robiť. Ten olejový chladič. Tak už ostáva tu posledná vec a to je takýto, potrebujem tu vyrobiť bažbar, ktorý chrániť bude olejový chladič a namontovať ten olejový chladič na ten bažbar. To je vlastne všetko, hej? A to bude všetko. A tie pedále vo vnútri, čo ste robili, tak tam To už je všetko spravené. Hej. Tak potom, keď sa auto naštartuje, tak si môžeme ukázať ešte tie zvyšky, ale to už tu nebude a bude u Filipa v Košiciach. Pozdravujeme, prajeme pekné sviatky a dúfam, že video bude do Vianoc vonku.